Takže dobrý deň všetkým prajem, milí spoluobčania, rodičia, vážený pedagogický, nepedagogický zbor. Je 26. februára, sú ranné hodiny, niečo okolo 8:00. Stojím tu s pánom prednostom Mištinom a s pani riaditeľkou Hartmanovou. Týmto spôsobom si dovolujeme prestrihnúť určitú pomyselnú pásku pri otvorení alebo znovu otvorení našej materskej školy v Novákoch, v ktorej prebehla predovšetkým v minulom roku, čiže 2023, rozsiahla rekonštrukcia. Je zateplená fasáda, veľa nových vecí sa robilo v interiéri. Samozrejme dôležité je a bolo, že časť materskej školy sa obnovila aj v zmysle, že sa zvýšil počet žiačikov našej materskej školy približne o necelých 40, kde sa dobudovala ďalšia časť materskej školy. Celá rekonštrukcia prebiehala zložito za ťažkých podmienok, pretože limitujúcim faktorom bola jednak projektová dokumentácia, v ktorej sa našli určité mínusy a takisto aj výzva na rekonštrukciu, ktorá bola zadefinovaná v EU projektoch, tak dávala nám isté limity v tzv. Benchmarkoch a preto mesto muselo vynaložiť nemalé finančné prostriedky na to, aby táto rekonštrukcia po dlhých rokoch mohla vôbec prebehnúť. Som rád, že táto materská škola je zrekonštruovaná, aspoň teda do takej podoby, ako ju momentálne vidíte. Môj osobný názor je ten, že či už táto budova materskej školy, ale aj mnohé iné budovy v rámci nášho mesta už mali byť zrekonštruované pomerne dávno dozadu, v čase, keď tá finančná situácia mesta bola podstatne priaznivejšia, ako je to v tomto poslednom období. Z externých finančných prostriedkov bolo použitých zaokrúhlene približne 700 000 eur. Tie interné prostriedky mesta, čiže finančné prostriedky, ktoré samotné mesto vynaložilo na túto rekonštrukciu, sa pohybujú na úrovni približne 360 000. Tá konečná finálna finančná analýza ešte nie je urobená, preto o presnejších číslach zatiaľ povedať neviem, ale už počas minulého volebného obdobia bývalý poslanecký zbor vyčlenil približne 240 000 eur a počas minulého roku, čiže v čase rekonštrukcie počas roku 2023, do materskej školy bolo uvoľnených ďalších minimálne 120 000 eur a pravdepodobne aj viac, na to, aby sa poopravovali ďalšie veci, ktoré boli tzv. Neoprávnenými výdavkami. Za toto samozrejme patrí vďaka aj poslaneckému zboru, ktorý odhlasoval navýšenie finančných prostriedkov. Vďaka patrí aj zhotoviteľovi a predovšetkým stavby vedúcemu pánovi Šimovi, ktorý bol veľmi kooperatívny a v prípade, keď vznikla nejaká nezrovnalosť, tak sme to veľmi rýchlo a promptne riešili. V neposlednom rade patrí vďaka tak pánovi prednostovi, ktorý mal na starosti logistiku ohľadne rekonštrukcie tohto projektu, tejto našej materskej školy, všetkým zamestnancom Mestského úradu pod vedením pána Horného, predovšetkým z oddelenia výstavby a rozvoja mesta. No a takisto nemôžem opomenúť zásluhu pani riaditeľky Hartmanovej, celého pedagogického aj nepedagogického personálu materskej školy a samozrejme aj niektorých rodičov, ktorí priložili ruku k dielu a napomohli k tomu, aby táto materská škola bola zrenovovaná, aby sa tu detičky, ale aj rodičia cítili v poriadku. Je nám zrejmé, že niektoré veci je treba ešte dotiahnuť, niektoré terénne úpravy v rámci zmluvy bude ešte dorábať zhotoviteľ hneď ako to bude možné, nakoľko zem po zimnom období je momentálne v stave, že nie sú možné urobiť
terénne úpravy, nie je možné ich dokončiť. Ako náhle to pôjde, tak zhotoviteľ tieto veci dorobí. Takisto v rámci areálu, aj keď je materská škola vynovená, a to v podstate všetky časti, aj vrátane technickej, čiže kuchyne a podobne, tak materská škola ešte bude vyžadovať nejaký prísun finančných prostriedkov na dorobenie a dofinancovanie niektorých úsekov, či už je to prístupový vchod, prípadne brána, ktorá je z boku, kade chodili stroje zhotoviteľa. Pokiaľ nájdeme v mestskom rozpočte finančné prostriedky, určite sa to budeme snažiť ešte dofinalizovať, aby boli všetci spokojní s tým, že ale táto úloha je ťažká a budeme radi, keď to bude všetko, ako sa hovorí, tip-top. Ďakujem. Som veľmi rád, že môžem byť pri tejto chvíle, keď sa odovzdáva takýto krásny objekt našim ratolestiam. Po dlhej dobe, keď bol zrekonštruovaný, môžeme byť hrdí na to, čo sa tu dokázalo. Za veľká vďaka, tak ako pán primátor to zhodnotil, poslaneckému zboru, pedagogickému zboru, aj zhotoviteľovi, ktorý vykonal kus peknej práce, ale vieme ešte, že nás tu čaká veľa roboty ešte drobnej, kde budeme potrebovať ešte okolie zveladiť, prostredie, tak aby sa deti tu cítili dobre, a budeme sa snažiť, aby sme spravili pre tú škôlku všetko, čo budeme môcť. Realizáciou projektu vzniklo v materskej škole nových 36 miest. Tak sa rozšírili možnosti prijímania aj detí, ktoré majú menej ako 3 roky, čo si myslím, že rodičia uvítajú, budú môcť nastúpiť skôr do práce, tí, ktorí budú mať záujem. Súčasťou novovzniknutých priestorov sú aj sociálne zariadenia pre imobilné deti. Tak môžeme do materskej školy prijať aj dieťa, ktoré je pohybovo znevýhodnené. Ešte nás v jarnom období čakajú terénne úpravy školského dvora a dovybavenie novými prelieskami.